Zdravíme vás, je tu Matej a Jojo. Vítame vás pri našom videjku Tichá pošta. Máme tu návštevníka menom Porky! Nachod hentám. A ty chod za dvere, môj milý, ty nemôžeš tu. Takže ideme na Tichú poštu, vlastne viete ako to chodí, že jeden bude za dverami, jeden bude mať Chod do robovej izby! jeden bude mať sluchatka, ja čo poviem tomu, čo má sluchatka, si vymyslíme napríklad a on to potom preloží tomu Porkymu a víte, jak to chodí. On bude v pičke. Takže začíname. Pustí si poradne Nicki Minaj Starship. Anaconda. Počkaj. No, takže. Robo. Počkaj! No, Robo. a tak furt ročujem. Si dáš vlastnejší. No už môžeš! Robo No. má doma malé hobo. A je, Čo? Ešte raz? Robo má doma malé hobo a je jebnutý jak susedov krobo. Lobo, nie, susedov robo. Á, to hutí. No môžeš! To čo? Kde je ten kokot? Nevím, honí si dám. Majú taký malinký fingur. Samo! Môžeš! Keď na mňa dáte hotberry, tak budem zlý. Násilný. A ja som vždy za mnou. No. Ja idem preč, nie? Ty ideš preč, môj milý. Ale však ja som ti to čupal. No Ty ty to musíš kokot. povedať jemu. No a ty musíš do piče. Ja tu môžem ostať, lebo ja... Ja. Dávaj na sebe si sluchatka. Ja ti pustím moju poradnú muziku, more. On je on ako cigánsku. Boj sa. To je Maťovej, Pusti no. to. Nie, Miki, nie, dač. Ježišmaria. Toto nehaj! Musíš si ty sluchatka držať, aby si nič neočul. A očuješ ma? A ešte? Ešte? Očuješ ma? A čo som povedal? O, dobre, nám to rozumiem. Len povedz. Porky! Môžem? Tak to je horko. Robo? Robo? Ty to nemôžeš opakovať po mne. Ty musíš očúvať, ty to musíš povedať na konci. Áno? Robo má doma jelena. Robo má... Áno, aj dobre. No. Ešte raz. Robo, Robo? ty to musíš povedať na konci. Na konci! Robo má doma jelena. To si Teraz čo to si povedz? ovčul. Robo má je... Robo ma je. Ja som povedal, že Robo je hobo. Susedov... Nie. Robo je hobo. Susedov Robo. Ja som to očúval za stenu. Kokotko! Podá dvere. Takže idem ja, bebe. A ty mi hovor. Posúď sa. OK. Bebe, Debu. je náhodou... Ty mne? Čo? Ty mne? Čo si bol ty debil? Ty si... Však čo si bol ty? Si mal sluchať, no že mám ísť ja? A, fuj, neobudím. Fuj! Ja mám... No sem praví sa. No sem púd. Čiže Tu čo? sadni a ty ho... Kde mu hovoríme tu. Počkaj. Samičky, batila rugby. Xbox?
Xbox. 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 OK. Idem Je. na kusy. Je drahý. Ešte raz. Xbox je drahý. A čo si? Očul si? Prečo konia? Ľudia, diskoteková. Chce príde znova. Áno. Ja to mám pri. Musím, že uzdraviť. Môžeme ísť? Však ty hovorí, ty devil, že môžeme ísť. A on že... On ti hovoril. No ja som mu teď hovoril, že... No, dobre. Oný. Čo si počul? Či potom neviem, mal som si dať najprv sluchátka. No pesnička je moc slabá. Ty kokos, to je mašina, gamba samičky. Počkaj. Aha, Za 100 eur mi vyfajčila konia. Každý vie, že to je ona. Tá diskoteková. Dobrý to. Ešte raz, idiot. Ako si prestrný. Čo? Bola tu Mateva sestra, aby pičovala nám. Nevadí, ideme ďalej. No. Máš? Are you ready? Are you ready, fucking shit? Áno. Kit je veľmi pekný. Kit je... Mačka! Kit je veľmi pekný. Môžem? Billy má veľký pen. Nie, ja som povedal, že Kit, ja som počul, že Kit je veľmi pekný. Čo povedal? Xbox je drahý. Vidíš. Čiže porky za stenu. On už som bol, ideš ty. Ja, no. Ja ti hovorím, veď tu. Hej, čo stojím? Slyší. Dobrá pesnička. On keď si to drsí. Pohľadám. Jo, o čo tak sem do piče. Mačo je veľmi inteligentný človek. Mačo je veľmi inteligentný človek. Okay. Poď! Poď! On dá za jedného, za dvoch. Počkaj, čo som počul? Ty nehraj, ty poď. Aha, už vidíš, čo som počul. Kamže to bude? Mladá pani? Do piča naspak. Keď ty mu hovoríš, čo si ty očul, to nevieš rozprávať. Matej fajčí bambusy. Ešte raz, no. Počkaj, drž si to, no. Matej fajčí bambusy. Ešte raz. Matej Ale ja nemám pesničku na pato. Čo si očul? Teraz si vypovedal porky, Áno. keď som nepočul, áno. Keď som mal sluchátka. Áno. Patrik je krásny. Ja som povedal, že Mači je inteligentný a krásny. Boris, čo si povedal? On povedal, že Mačej fajčí bambusy. Čo vyprávam prvý ja. To som počul. A dojde za stenu. Mačo, ty si nebol. Ja idem fajčiť bambusy do Ty piči. píli, daj si do toho. Ale jedno kolečko. Kurva si bola. Drž si ty sluchátka, ty Ja. pakoň. Prečo? Nedáte odber, bude zlý.
Takže no, Porky, počúvaš? Počuješ volečo? Cikulu. Počuješ volečo? Tak to si drž. Au. Takže, Porky, to sa neráta. Ty si... Robo mi lízal. Nehovor to. Ty... Pozeraj si sa. Ty si krpa. Ty K-O-T. Alebo nie. My. Nie. Od snova. My. Nie. Tlstá holka. Liska ona. Tlstá holka. Liska ona. Tlstá holka. Srala. Ucabadaja. Sliska malá. Tlstá holka. Srala. Ucabadaja. No ešte nehovor. Maťo! Poď. Ty si to počul, ty si načúval. Ako mi dáš, ako to dáš pravúši. Počkaj. Počkaj. Nie, alebo kto mi vypráva? Porky, povedz mu to. Čo máš? Bicyklistoval. Piču používaj tvojej mamky piču! Tvoja mamka stala 15 €. Môžeš. Počkaj. Môžeš prestať volakať? Počkaj, čo? Môžeš prestať volakať? Nie. No. Máš? Počkaj, nie, lebo ona to vyrušovala. Pozor, viete, aké má špatné nohy. No môžeš. Smrdlavé, hnusné, krev. Fuj! Môže? No, Gogo. počkaj. Tebe jebe. Gogo má 1 milión odoberateľov. Mama ťa volá. Kokot. Počkaj, ešte raz. Rýchlo. Povedz mu to. Gogo To sú malé Tam sa sprosté načulo. decka. Malé sprosté decka. má 1 milión odoberateľov. Gogo si prdol a chcela si ho podušku. Nie, ja som to takto povedal. Takto som to povedal ja, že holka tlstá, srala, ucabadaja. To som dočil. No. Hovorili, že týmto vás chceme donútiť k viac odberom, samozrejme. Poďte si aj tohto debilka, Polkieska. channel. Dobre, Mimo. zrejme vás vypočíte si navzájom a ideme. Buďa! Keď nedáte odber, budeme zlí a zlí! Ja budem facku a facku.